teórie, že ľudia sú obézni preto, lebo sa prejedajú, necvičia, majú psychické problémy alebo sú chudobní, dostali ťažkú ranu. Lekári zistili, že obezita je choroba, prosím pekne, ktorú môžete dostať takisto ako nádchu. Má totiž vírusový pôvod. Ľudia, ktorí boli infikovaní obezitotvorným vírusom, majú v priemere o 25 kg viac ako tí, čo ním infikovaní neboli. A dostať... Tak neviem, či je toto dobrá správa. No je to, lebo len, že kde dostať, kúpiť tie vírusy. To by zaujímalo mnohých obezných. No, alebo anti... Ty o tom pochybuješ, že to je dobrá správa. No tak... Doteraz sme to mali sklony hlúpo tak ako vznútorňovať, že to môžeme my za to, lebo sa prejedáme. No, treba blbosť. Cvičiť. Áno, a my vôbec ani nepotrebujeme žiadne. No. Za to nemôže. Presne, vlastne... Už sa zase na mňa. No tak ja som už nejaký malý vírus aj chytila. Ráno, keď sa postavíš na váhu, pozrieš sa a povieš... Boh, skaraný vírus. A máš to vybavené. Áno, ale pritom sa tvrdí, že kto chce schudnúť, že by mal cvičiť. A prišla na moje slova, lebo ja hovorím, že šport to je skutočne tá najväčšia blbosť. Na to, aby človek schudol, naopak, pri športe sa priberá. Videli ste tých zápasníkov sumo? Čo dobrých to si je? Si a športujú jak blázni. Veď keby jeden taký uviazol... To je tzv. Sumo šečí. A... Keby jeden taký sumo uviazol šečí. V tej čilskej bani, však by sa do tej truby vôbec neznesli. Museli by ho na dva razy vyťahovať. A pritom oni vlastne jedli dietné... Veci som niekde čítal, že taký sumo zápasník na obed kurence. Sice 12 no, je, tak... ale kurence je. Dietne, no. Ale to ten vírus vlastne je hladný. A keď ten vírus odrátáš, tak vlastne ten vírus má možno tých 25 kg. A ja to pozorujem na sebe, že ten vírus, keď je v ňom, napríklad som si dal pstruha. No. Ano? A ja som nechcel víno, ja. Ale ten pstruh, ja mi normálne hovoril, daj si biele víno, daj si biele víno, daj pokoj. A nedával som si, a už a pstruh bol smedný vo mne. Ja to chápem. Zapichnem ti tú kosť do krku. Tak nakoniec, čo som mal robiť, som si dal ten pohár.